Dneska robíme Grimace shake. Budeme na to čučoriedky, jahody a na jeden Grimace shake polovicu pohára. Ale dneska aj môj starký si prosil, takže ja budem mať celý pohár. Takže sa potom nečudujte, dobre. Zoberte si veľkú lyžičku. No, hej, takúto. A takto. Čakajte. Veľké lyžičky. No, pre mňa 3. Oj, nie 4, tak počkajte. Tom zahrsť čučorietok. Pre mňa 2 hrsti. Jahôd. Počkajte. Toto je moja taktika na jahody. A polovica pohára. Pre mňa celý pohár. Tak dáme tam. A teraz idem zavolať starku, na ktorú zmixuje. To predsedíme a môžeme piť. No, dáme na to šľahačku a môžeme piť. Kde ste boli v Bile? Šľahačka a máte. Takže adios. Daj odber a like, ináč ťa tento fialový muž v kostýme zabije.